Konečne je tu jar. Hádam, nie je nič lepšie, ako stráviť príjemný deň v príjemnej spoločnosti. Teda za predpokladu, že človeka doslova nezačne oblievať pot. Celý deň sa potím. Ráno, ako vstanem z postele, prestanem sa potiť, až keď ľahnem do tej postele. Nepomáha absolútne nič. Človek sa skrátka potiť musí, pretože je to podklad toho, aby sme mali tú vnútornú rovnováhu. S takýmto dosahovaním vnútornej rovnováhy sa však nie každý dokáže navonok vyrovnať, tak povediac, so šarmom. Ak nepomôžu tony deodorantov, antiperspirantov, vložiek pod pazuchy či litre šalvie a prasličky roľnej, treba sa začať obzerať trocha hlbšie po príčinách. Tými môžu byť okrem iného aj rôzne choroby, genetika, korenisté či pikantné jedlá, či dokonca parazity. Sa môžu získať z vody alebo prvoky, ktoré prenašajú komáre, a pokiaľ sa toto očistí alebo vyčistí z tela, tak potenie sa upraví na normálnu mieru, alebo teda aspoň dojde k poklesu. Hoci je potenie prirodzená vlastnosť, človeka dokáže poriadne znepríjemniť život. A možno sa to niektorým nepáči, ale aj botulotoxín je jedna z možných ciest, ako si pomôcť. 20-30 rokov sa botulotoxín v malých dávkach používa na odstranenie nadmerného potenia. Vpichy pritom idú len do veľmi tenkej vrstvy kože. Účinkujú len na to, aby odblokovali taký ten prenos z ruchu z potnej žľazy priamo na tú pokožku, aby sa nevytváralo také množstvo potu. Táto metóda však funguje iba v prípade potenia, ktoré je spôsobené emóciami. To sú rôzne stresy, je to radosť, je to pocit eufórie. V takýchto prípadoch dokáže botulotoxín eliminovať potenie až o 98%. Po zákroku by sa človek nemal v danej oblasti potiť približne 8 až 10 mesiacov. Ak terapia nezaberie, býva to väčšinou preto, že lekár zle odhadne druh potenia a jeho pôvod bude niekde inde, ako len v emóciách. Alebo práve to, že podávkoval ten botulotoxín a tým pádom tie potné žľazy nie sú ochromené na tých 6, 7 až 9, 10 mesiacov. A čoho sa obávať? Vedľajšie malé účinky, samozrejme, to ako po každej injekčnej aplikácii, môžu byť len zmysel, že sa môže to miesto trošku zinfikovať, zapáliť, ale pritom treba dodržiavať teda to sterilné prostredie a vlastne mať sterilnú striekačku a ten botulotoxín, originálny botulotoxín, nie nejaký fake, lebo aj toho je momentálne veľmi veľa na trhu. Toho, že by sa človek po tomto zákroku začal potiť niekde inde, sa ale obávať netreba. Pretože nejakých pár percentných potných žľaz v tej danej oblasti zostane funkčných a organizmus si to nekompenzuje na iných miestach. V prípade, že by vás aj napriek tomu stále oblieval pot, je ďalšou možnosťou operačný zákrok. Ten už ale v sebe nesie podstatne viac rizik a človek si musí tieto veci dobre zvážiť. Ešte stále by som skúšala skôr nejaké prírodné deodoranty a prírodné postupy na zníženie tej potivosti, lebo bojím sa, že z dlhodobého hľadiska, z toho pohľadu tých 20-30 rokov ďalšieho života, alebo väčšinou sú to mladí ľudia, ktorí to riešia, a keď budú mať 60-70, nikto im nebude vedieť povedať, či to mohlo súvisieť alebo nesúviselo, ak nejaké ochorenie získajú s tým zákrokom. Štúdie, ktoré by takéto negatívne poznatky obsahovali, sa ale za ostatných 20 rokov neobjavili. Všetko je teda len otázkou nutnosti či vlastného vkusu.